Toto je môj chaotický, krásny, úplne mimo rutiny týždeň. Vítam ťa vo vlogu jednej fitness online coachky, ktorá sa po 10 rokoch vrátila z Anglicka aj so svojím English boyfriendom. A idem ti ukázať, ako tu fungujeme v tomto našom krásnom bytiku s týmto nádherným výhľadom. Pretože strašne ma ľudí fascinuje, ako môj anglický boyfriend zvládá Michalovce a život na Slovensku, čiže ti toto približím viac. Keďže tento týždeň je špeciálny, mám narodeniny, čiže narodinový týždeň, tak to bude týždeň rôznych aktivít a ja ťa beriem so sebou. Si ready? Samozrejme, svoj narodinový týždeň musím začať jednoznačne tým, že idem na vlasy, urobiť si taký update. Nič nepoteší ženu viac, ako mať čerstvo urobené vlasy a s týmto pocitom ísť do tohto týždňa. Teším sa. You like my hair though? Love it. No grays. No grace? You old hag. Čo? Sorry? What? Thank you. Nedávno sme teda kúpili tento trojizbový byt a môjho Jack ho vlastne prerába. Ukážem ti teda trošku z neho. Toto je vlastne náš office, až tu budem pracovať, keďže pracujem z domu. Domu sa tu môže byť detská izba. A má to teda 3 izby, 2 kúpeľne, jedna je väčšia, jedna menšia. Toto je vlastne obývačko, kuchyňa. Tuto budeme mať obývačku, tam niekde bude gauč, oproti bude telka a na druhej strane bude teda kuchyňa. V strede je takýto stĺp, okolo ktorého bude mať ostrovček, celé ako to bude vyzerať vlastne. Uvidíš v priebehu pár týždňov. A toto už je môj Jack, ktorý si nahráva YouTube, keďže vlastne on prerába tento byt, tomu sa venoval aj v Anglicku a robil o tom krátke videá. Môžeš si ich pozrieť tiež to tie na YouTube, ak by si chcela. Je to samozrejme v angličtine, čiže kolo toho sa naučíš aj po anglicky. Tu už teda prechádzame do našej spálne, ktorá nie je najväčšia, ale však dáme tam len postiel a skriňku, tam bude mini záchodík a kúpeľka. A hlavne ten výhľad. Ten výhľad ma najviac teší. Máme 2 veľké vlastne balkóny a z obidvoch, vlastne z všetkých izieb nám vychádza balkón, krásne veľké dvere až od spodu až na vrch, čiže to fakt presvetlí tu ten byt, tu tie izby a vyzerá to úplne inak, keď si tam. Čiže ja sa úplne teším, ako to tu dáme dokopy, ako sa nasťahujeme. A samozrejme, Jack to prerába, ja tu takto tancujem a doplňame sa vzájomne ako správny pár, balancujeme to spolu, čiže pokračujem ďalej v tomto vlogu. Dnes je inak 1. august a pripravujem akurát príspevky na Instagram, pretože Omylom som teda vypla nahrávanie, nevadí, dohovorím to sem. V auguste prebieha súťaž o coaching zdarma, teda prvý mesiac coachingu zdarma. Ak si v mojom členstve 21.8. budem žrebovať jednu členku, úplne náhodne môžeš vyhrať teda spoluprácu so mnou. Stačí, ak budeš v auguste na mojom Patreone, v mojom členstve 13 € mesačne a naučím ťa tam, ako mať výsledky bez tabuliek, bez diet, bez extrémov, tak aby si bola spokojná, tak aby si to vedela udržať celý rok. No, čauky Zuzka, ideme na to. Posielam ti teda check-in teraz v sobotu, pretože ty máš nabité dni a nebudeš to môcť pozrieť, si myslím, ani v pondelok. Tak kým odídeš na ten event boxovací trojdňový, tak si pozri toto video, kladom, že to padne vhod. Čiže
urobila som akurát jeden check-in mojej klientke, aj keď je sobota 9 hodín ráno, pretože ide na sústredenie na 3-4 dní a nebude si môj check-in môcť pozrieť v pondelok, keďže väčšinou robím check-iny v pondelok s klientami, takže je to hádžem dnes, aby si to proste mohla pozrieť, aby sme ju nastavili na ten celý týždeň, vôbec mi to nevadí. Ja chcem, aby proste vedela, čo mám presne robiť a aby sa cítila sebavedomo, že ide mimo domu a bude fungovať 3-4 dní mimo domu v tom jedle, v tom pohybe, čiže aj takéto sú dni, sem tam proste sa musím prispôsobovať, musím robiť tie check-iny v dňoch, kedy ostatní majú pauzu, to je proste online coaching. Inak dostala som dneska takú brutálnu správu, hodím ju tu na screen od mojej Julka, ktorá bola skoro rok, ona bola asi rok na coachingu a poslala mi takúto správu a zajtra z ňou ešte aj budem osobne, čo je pecka, teším sa na to veľmi. Ale takáto správa, nejaký dostanem takúto správu, keď sa proste tá žena fakt prekoná a spraví niečo nečakané, čo by fakt nespravila, že to je super pocit, hej, lebo môjim celým bytím ťa chcem inšpirovať, aby si proste robila nejak veci inak, aby si sa hýbala, aby si sa prekonávala, lebo tomu spočíva tá sloboda, aj v tom prekonávaní sa a dodržiavaní tých vecí, ktoré si povieš, že urobíš, alebo hľadaní spôsobu, ako to urobiť namiesto výhovorky nemôžem, nedá sa, lebo všetko sa dá, dokázali to iní, dokážeš to aj ty a fakt, keď dostanem takúto správu, tak nadšená som a takéto správy dostávam dosť často ináč. Čiže potom viem, že to, čo dávam na siete, dáva zmysel a pomáha to tým ženám a to ma potom ženie vpred. A dnešný deň sa ešte len zlepší, pretože chádzame kam? Do Košíc. Chádzam sa práve v Košiciach a akurát som sa stretla s Jankou, ktorá je tiež na mojom coachingu. Ja sa veľmi ináč obľúbujem stretávať so svojimi klientkami, pretože ma bavia moje klientky. Hej, tento týždeň som sa stretla s druhou a zajtra sa stretnem a s ďalšími babenami, pretože zajtra bude výnimočný deň. Zajtra sa udeje vec, na ktorú som sa tešila už dlhé týždne a je to výsledok mojej 8-týždňovej výzvy, ktorá prebiehala počas leta a je to fitness photoshoot. Túto myšlienku urobiť si nejaké profi fotky som už mala strašne dlho. A neviem prečo, proste chcela som si ukázať, alebo chcela som sa proste pofotiť, chcela som si ukázať, že keď sa hecnem a dám do toho viac ako absolútne minimum počas leta, hlavne keď sa niekomu nechce cvičiť, nechce sa behať, nechce sa ti nič, lebo je leto, drinčiky a kadečo. A že sa keď sa vlastne hecnem a spravím si tie fotky, budem na seba hrdá. A presne kvôli tomu som urobila svoju výzvu a kvôli tomu som si dala za cieľ fitness photoshoot a berem za sebou aj páru z žien, a tie, ktoré boli ochotné prísť do Košíc, keďže moje klientky nie sú zvyčajne z východu, ale tie, ktoré sú a boli ochotné prísť, na tie sa budem zajtra tešiť. A naschvál som si zvolila 3.8., aby to vlastne bolo blízko mojich narodenín, ako taký môj narodeninový darček odo mňa pre mňa. Budeme robiť edit tohto videjka. Čiže to je sobota večer v Košiciach u mňa. Ideme na to. A ešte ti ukážem, mám pre každú vlastne pripravený jeden darček, ktorý bude vyzerať nejako takto. A v tomto darčeku sa nachádza inak jedno super tričko s názvom Idem bomby. Moja obľúbená, teda neobľúbená čokoládová tyčinka, aj proteínu a samozrejme takáto vec, ktorú som dala vyrobiť, to je záložka do knihy pre moje babeny. A taký malý pozdrav pre nich, aby keď budú čítať, lebo moje baby čítajú knihy, aby sa zamysleli a aby si pripomenuli, že vlastne idú bomby. Čiže to len tak, takýto mini darček každá baba dostane. Teším sa strašne. Dnes je fotenie, mega sa teším, akurát idem pobabení na vlakovú stanicu, pretože niektoré prichádzajú z ďalekého západu a niektoré z blízkeho východu, ale mega sa teším, ako ich konečne uvidím. Ako si užíme dnešok. Stres zároveň, ako to vypáli, pretože nie sme žiadne profesionálne modelky, ktoré vedia, ako sa majú fotiť. Čiže to bude strašne zaujímavé, ale teším sa, hlavne ide o to, aby sme si to užili, aby sme sa zabavili, aby to bola nejaká nová skúsenosť a čo možno sa nám to bude páčiť a aby sa nám to hlavne páčilo. Idem po ne, idem pobavený. Je,
poď. Poď. Čau. Ja sa to ešte rado počujem. Jasné. No, zrkadielko. Čo zapneme nejakoho, či? Wow. Môj Jack mohol prísť kľudne. Aby ste ho aj nevideli. Na tej stoličke chcem teraz. Aj na tom gauči chcem ležať. Aj tak chcem toto. Ty budeš všade, ty budeš všade, nám stačí jedna fotka. Aj tu chcem ležať. Aj tu chcem. A my to tu budeme pozbudzovať. Tak. Áno. Pecka. No točte rýchlo, točte všetko. Povedz nám, ako sa ti páči dnešok. Perfektne, veľmi sa mi to páči. Ďakujeme za túto príležitosť, som dojatá. Už ťa nepočuť, Janka. Joj. Janka, vlastne Ja už to idem ešte ja dám ti culky. A ešte pomalšie, nechceš, že by som rozprávala. Hej, pomalšie, zrozumiteľnejšie, po slovensky, ak môžeš. Je to tu perfektné, som dojatá. Ideme ďalej. Julka je z toho úplne až plakala. Julka, ako hodnotíš dnešok? Na jednotku s hviezdičkou. Áno, máš pekné fotky? Neviem. Pofotila si sa, bola si sebavedomá pri fotení? Áno. Prečo klameš? Lebo čaká, že to poviem. Nie, prečo? Povedz, čo chceš. Som tu na schôd, som tu z donútenia a odrátavam minúty a sekundy, kedy pôjdem domov. No Monika, ako sa tebe páčilo, keď jej sa to nepáčilo? Ako sa tebe páčilo? Páčilo sa mi, len som bola nervózna. Áno? Nevyzerala si, že si nervózna. Máš milión fotiek z každej strany, v každom uhle. Takže super, ne? A tamto naša hviezda ukazuje, ako sa má správne fotiť. Pozri, poza z každej strany. Ona začne robiť kurzy. Ako fotí sa na photoshoot. Posledné percento. Posledné percento. Ó, vidíš to? Poď na toto fotky, ideš teraz, dávaj. Hej. Čo? It was just two lovers sitting. A takto zosúľadiť, že by si to vedela aj udržať, že by ťa to bavilo. Jasné, ako je to otrávne, je to ľahké, ale je to otrávne. A keď budeš počať tie kalórie, tak sa budeš sústrediť na tie kalórie, vieš, do nekonečnej.
je fajn vedieť, čo ako má, koľko kalórií, ale keď sa začneš si skladať porcie na základe toho, tak nikdy neprídeš na to, že aké jedlo ti čo robí, v akom množstve. A to je to, čo sa snažím naučiť tú ženu, že začať vnímať, ako si skladať tie porcie, že by tebe bolo dobre. U každého to bude rôzne. A keď ty prídeš na to, ako si to skladať, keď si doma, keď si na návšteve u rodičov, keď vidíš zmenu, že ako ješ tam, ako ješ doma, že to nejak zosúladiť, aby si stále mala tú kontrolu, že kdekoľvek si a potom ťa nič nemôže prekvapiť. Aj že počas toho celého roka prídu Vianoce, príde Veľká noc, príde dovolenka, ty si úplne v pohode, lebo vieš si skladať tie porcie tak, aby to tebe vyhovovalo, hej. Čiže to je ten taký cieľ, naučiť ťa to a tým pádom ti tá váha nikdy nebude tak skákať počas toho roka, kedy väčšinou tak skáče ľuďom, lebo buď jedno cez druhé, alebo sú v tom režime, hej. A ja som skôr za to, že vytvoríte taký režim, ktorý vieš ísť aj na oslavu, aj na tú návštevu, ale v miere všetko, hej. Čiže to by som ťa vlastne učila na tom coachingu. In a gal, listening to blonde, falling for each other. Pink and orange sky, feeling super childish, no done the clever. Biscuit from my mother, like where you at? Dnes nemám žiaden plán, ale jedno som vedela, že sa mi strašne žiada prísť do lesa, do prírody, robiť nejaký pohyb, preto som dnes išla behať a nie do fitka, ale hlavne som chcela vidieť výhľad v mojej hlave, že ma to proste nabilo energiu. Pozeraj. Pozeraj na tú nádheru. Kde mi je dopriaté behať. Neviem sa nabažiť tých kopcov a vody a výhľadu. Ale prečo som sa vrátila do Michalovec? Kvôli výhľadom. Najkrajším výhľadom. Sú aj krajšie samozrejme. Ale ja sa z tohto teším. Všetko najlepšie, Freddy. Či jak? Ideme akurát z Chopku na Ďumbier. Chceli sme si výsť Chopok pešo, ale zmenili sme názor. Vyšli sme si to lanovkou, pretože už mám takýto vek. 32 nie je sranda, treba sa šetriť. Ale nemáme tu psa. Psa, postaršieho človeka, moju princeznu. Takže rozhodli sme sa lanovka hore, pešo z Chopku na Ďumbier, to je nejaká vraj hodinka a pol s takýmto krásnym výhľadom. Hodinka po naspäť. Stojí to za to. Či? Posledné 3 roky oslavujem svoje narodeniny pohybom. Nejde ani tak o nejaký konkrétny vrch, ktorý chcem zdolať, ale o to, že sa chcem hýbať, lebo môžem, lebo som tu a žijem. A takto vlastne oslavujem každý ďalší rok svojho života. A hlavne je to v kruhu rodiny, s priateľom, s mamkou, s bratom, s jeho ženou, s krsňatkom, s detkom tento rok. Stretneme sa raz ročne a urobíme si takúto turistiku a to je fakt najkrajší pocit na svete a som na to extrémne vďačná. Oh, wow. Like the tree, the wind, the sun. River. Už nepostavíš? Sa bojíš, čo? Nie, postavím, ale horšie sa stáva potom, vieš. No, oddychnú trošku. Na hora. Chceme si ju. Ty si jej dala? Zjedla všetko po kúsku, ne? Trošku. No, už sem.
A ja tebe dám potom. Rozrezať ho do toho a do stredu na nás. Aha, ja idem proti pravidlám asi, ak bač podľa Fredy. Nedá sa to bol nejaký rozondím, hej? Ťažko sa to... Rozondiť. Rozondiť. Rozlepiť. Po slovensky, rozondiť. Rozlepiť. Slova ondiť. Nie, to či Maja príde. Vyčasujme slovo ondiť. Točí, ako hovoríme ondiť. Ondiť. Ja ondím, ty ondíš, či ako to je. Rožok sa ondí. Joj, toto by si Dobre, chcela. stačí, ďakujem. Takže